Celý svet žasne nad tým, ako skvelo vyzerá J.Lo v 50-ke. Mali by ale prísť na Slovensko a to by len videli. Rovnaké jubileum dnes oslavuje Diana Mórová. O 30 minút končí výuka, potom si môžete zobrať deti. Je to až neuveriteľné, ale táto temperamentná dáma so skvelou postavou má práve dnes 50 rokov. To je zaujímavé. Diane želáme veľa zdravia, šťastia a najmä lásky. Aktuálne ju môžeme sledovať aj v seriáli Bola raz jedna škola. A moja úloha je pani učiteľka, taká trošku prísnejšia. Hlavne prísnejšia na rodičov, na deti je milá. Ostrá je na rodičov a v súkromí to tiež nemá ľahké. Má trošku taký komplikovanejší vzťah v tom súkromí. Asi ju ten muž nechce, dožvie prečo. A potom ma Diana prekvapila. Ona totiž učila aj v súkromí a to pozor, už ako dieťa. Ja už ako 12-ročná som vlastne učila, keďže som prestala chodiť na športovú gymnastiku. Kvôli mojej chrbtici. Nevedela som sa toho vzdať. Tak mi moja trénerka povedala, že však môžeš učiť malé deti. Ja som mala v týme asi 5-ročné, 6-ročné a boli najlepšie, lebo Dianka ich cvičila. Tak si to už predstaviť. Aj deti, ktoré ju obklopujú v rámci seriálu, si ju obľúbili. Už napríklad jeden mi doniesol darček. Ja prvá, ja nie som vaša učiteľka, ja som Erička. Zlatý bol. A že oni ma tak berú. No tak vidíš, tak som obľúbená. Erika Barkolová.